No takže čus lidi, vítám vás Bastacraft, dneska u Survival 1 a děl 1. Takže si dáme Survival 1. Survival 1, hrám to na verzi 1.3.2. Tvorivá hra o prežití, nemilosrdná jako hra o prežití, ovšem největší obtížnost pouze, že hra o prežití. Dáme si rozložit biomy, to patří k tomu. Vypnout a bonusové touha. Zapnout. Takže dáme to. Vytvořit nový svět a malo by tam být už všetko nové. Budem natáčať aj hry z PS3, ktoré sa na fakt, ešte 500 krát fakt teším. A budú to Grand Theft Auto 4, Mafia 2, tieto nové hry aj Battlefield, čo nezvládajú kompy. Hlavne ten môj. Takže, OMG, ty kokos, to kde som? V České mám nejaké tie veci, ktoré by sa fakt vhodí na hardcore. K týmto hardcore to úplne patrí k hardcore, ale čo som zistil je to ako Superflex toto, lebo mám to úplne bez lakov. To sa mi páči, díky. Takže kaktus, ten by sa na... Ty kokos. Že... Jaký pán? Fuck you, čo to je? Ten biomy skúšam prvýkrát, takže ja som to videl u jednoho známeho let's playera, tak som to skúsil a ja fakt odporúčam. Že ja si tu budem postaviť dom, áno, tak. No veď ale hej, ale ja tu nemám ako drevo. To ako mohlo napadnúť tí, čo to išli natáčať, že ľudia tu nebudú mať drevo. No tak nám to nevadí. My si to spravíme z pískovca, takže vykopeme túto horu, ktorú už mám v pláne, takže môžem to vykopať. Takže ja sa tu tak nejako prikrčím. Je to tak. Nevím, či budu dát dostatok dreva na bohužel len jeden crafting. A jedno lopatku, ktorú som rozmýšľal drevenú. Čiže vykopeme v podstate ten biom, ako by to bolo biomy, takže ja to vykopu celé. A som rád, že tieto biomy idú úplne bez lagov, lebo ja by som nebol rád, keby to vyšli s lagmi. A to fakt ja nemám rád, to ja nemusím, tak mám ten, ktorý poznáte. Som dočakal Bastacraft, ale fakt, no v podstate som ako jeho brat. Dozvíte sa to pravdu presne vo vlogu 1 a mojom a bude tam aj on. Uvidíme, čo sa nám bude dariť. Tento špeciál pôjde na Bastacraftčinu aj na, ako by som to povedal, na... Nie, to bude iba na Flickru. Bastacraft má teraz chvíľku prestávku, som si povedal, lebo... No dobre, takže už ste sa dovedeli pravú, Bastacraft som ja. Priznal som sa bohužiaľ. Ale mne to vôbec nevadí, ak to je zverejníte. Sem Bastacraft áno, takže máte na to právo. Jo, veď ja mám vlastne krump. Na tohle som úplne zabudol. Počkaj, skúpim toto. Jo, mám to. Jo, ale jeden písek mi chýbi. Jo, mám to. Takže... Ale mám cobblestone, čo som úplne rád a môžem spraviť ďalšie tyčky. Jožiš, toľko dreva minúť. Čo mi je z toho zle. Ale no ak chcem teda nejaký ten poriadny dom, tak musíme aj drevo minúť. To neviem fakt ako drevo budem, zároveň mohli tam dať sadenicu, alebo dať čo také. Bude to lepšie kopať asi z vrchu, lebo to pôjde rýchlej. Nie, nemôžeme to urobiť, neviem prečo. Ale myslím si, že tento Flip Game bude dobrý hráč a ako fakt díky za tie odbery.
A ak mi spravíte reklamu, tak sa môžeme spojiť spolu začať natočiť. OMG. Jesko, takže ešte to dáme nejako tak. Už mám 36, takže som úplne happy. Že ten dům jsem rozmýšľal mať takej malej. A on potom bude skôr ísť do zeme. Jasné, že pôjdu do zeme ten dom, lebo takýto malý by asi moc nevydržal. Nie, počkaj. To a teraz ako dáme? Tak, takže ešte musím naťažiť. Skopem to. Jo, takže takhle. Čiže už to máme trošku tak skopáno, ako by sme mohli povedať. Takže to bude východ von. Tak. Práve tu. Jo, takže. V strechu by sme mohli mať dosť dreva. By sme mali čo míňať. Ale keď som natáčal iba totiž tutoriály chvíľu, tak nenapadlo proč na nejakou hru, keď som už aj natáčal, že jak kúpiť gift kód na Minecraft, tak sakra a faka bum. Ja ako vždycky pravý let's player, ja to chvíľu točím a potom si to musím natočiť aj sám ako v kúde. Akože to nebudem natáčať, ale hrať iba. Nejako by ma to depresovalo, alebo čo, ale taký mi lepšie s tým. Takže ja to tak aj urobím. Teda budem to tak robiť a ja sa s vami teda lúčim a uvidíme sa aj na budúce. Takže čus.